celých 24 hodinách u nás na kameře v celém magazínu. Tak co, už je ti líp? Už sa cítim trošku lepšie, síce ráno ma ešte boleli oči, ale už sa to počas dňa vylepšilo, takže sa cítim OK. Takže včera žádná pařba nebyla, jo? Nie, išiel som spať o 8, ale zase som sa zabudil o 3 a nemohol som si zaspať, ale už je to OK. A dneska něco bude večer? Nie, určite nie. Až zítra po kvalifikaci. Vieš čo, človek keď je chorý, tak sa mu ani nič nechce, takže asi byť rád neplánuje. Jasně. No, máme za sebou 2 kvalifikace, tobě patří zatím průběžně 6. místo, 2krát si byl 7. Jaký máš pocit? No, zatiaľ zmiešané. Ja vždycky hovorím, mohol byť aj lepšie, mohol byť aj horšie. Zatiaľ je to OK. Prvú jazdu som išiel dosť opatrne, nechcel som urobiť chybičku, tak som viac menej iba tak vykružoval a pritom som mohol ísť oveľa lepšie a rýchlejšie. Ale chcel som mať nejaký ten výsledok a chcel som druhej jazde zatlačiť, urobil som 2 malé chybičky, hlavne v predposlednom kole, že som chytil kličku tam a odhodila. 3/10 strata a prepad o 3 miesta, takže bohužiaľ je to veľmi vyrovnané. Ale vím, že jeden trénink si byl dokonce druhý, hnedka za Ronaldem, tak myslíš, že zítra navážeš na ty tréninkové výsledky některé? No dúfam. Budem ráno jeden voľný tréning, tak ešte niečo vyskúšam a uvidím potom, ako to pôjde. No. Treba, hovorím, mňa nezaujímajú 3 najrýchlejšie kola, ani najrýchlejšie, ale tých 5 minút bez chyby, krúžiť. Takže máš nějaké tipy, co by si chtěl třeba do zítra změnit na autě nebo tak? Vyskúšam mini set gum, pretože tento jazdil som celý čas a už som potom pocitoval trošku menej trakcie, už to auto bolo menej trošku stabilnejšie, tak vyskúšam ráno také nejaké čerstvejšie a uvidím, ako to bude. Máme tady k dispozici 500 kol. Myslíš, že to je hodně nebo málo? Dokonce se mluvilo o tom, že Ačkový finále si bude moct dokoupit ještě nějaké sady. Myslíš, že to bude vůbec potřeba? Ťažko povedať, ako každé auto je iné a každému jazdcovi vyhovuje niečo iné. Niekomu sa viac ľúbia nové gumy, niekomu doma radšej jazdené. Ja som zatiaľ preferoval tie jazdené, s novými som mal síce viacej trakcie, ale auto trošku viac pušilo. Je to trošku, auto sa chová trošku ináč, takže záleží na jazdcovi a presne na tom setupe, aký má, čo mu vyhovuje. A co tým X-Ray? Má tady hodně zástupců, hodně jich Ačků, kolik přesně tam máš v ponětí? Myslím, že už okolo 5. Určite sme zatiaľ spokojní, druhá rozjazda nám sice nevyšla tak podľa predstav, pretože Adrian bol na veľmi dobrom mieste a keď obiehal Alexa, tak sa Alexov v ďalšej zákrute nešťastne tukol, takže on dostal stopengov, on bol na bude, takže obidvaja sa prepadli. Druhá nám nevyšla podľa predstav, hlavne keď po začiatku Adrian viedol, bol pred Ronaldom, takže to bolo veľmi pozitívne pre nás a boli sme spokojní a nakoniec sa nevyšlo až tak, ale 3 rozjazdy sú ešte pred nami, takže všetko je otvorené. Jasně, tak jo, díky, hezký večer a třeba zítra zase. Dík. Ať se daří. Díky.